Spišské divadlo sa v minulej sezóne zameralo na spišský región. Začali so ženským zákonom po spišsky. Druhým titulom bola hra rodáka z Krompách Juliusa Barča Ivana Mastný hrniec. Predstavili spišské rozprávky a do dramaturgie zapadla aj dráma Tieň majstra Pavla. Práve posledný titul mohli diváci sledovať v stredu v Popradskom dome kultúry. Spišské divadlo v poslednom období výrazne omladlo. Pôsobia v ňom herci z celého Slovenska, od Bratislavy až po Bardejov. Tak sme mladí ľudia, absolventi Akadémie umení v Banskej Bystrici, takže sa poznáme už zo školy, no a mali sme možnosť spolupracovať na rôznych absolventských projektoch v Banskej Bystrici, no a teraz spolupracujeme tu na v profesionálnom divadle a priúčame sa vlastne divadelným skúsenostiam. Snahou spišského divadla je vzbudiť v divákoch záujem o kultúrne dejiny a hodnoty, ktoré na Spiši vznikli. Aj dráma Tieň majstra Pavla patrí medzi tituly, v ktorých sa prelína história s pútavým príbehom. Skôr sme vystihli ten príbeh, hej, toho dobrá zla, tých morálnych hodnot, ktoré vlastne zastupuje majster Pavol, teda v mojom podaní, a zase toho takého určitého relativizmu a takej určitej mladíckej rozšafnosti. A práve Krištof bol stelesnením mladíckej nerozvážnosti. To bol taký tovariš, ktorý prišiel z Talianska, mal niečo odžité, robil s inými rezbármi a prišiel do Levoče, kde si myslel, že tí rezbári nemajú až také niečo odžité, a bol taký roztopašný. Veď nakoniec aj skončil nie veľmi dobre. No a ten konflikt vlastne vyústil v tej inscenácii tým, že vlastne tá mladícka pochabosť bola potrestaná spravodlivo, aj keď krúto. V ďalšej sezóne plánuje divadlo pokračovať v slovenských tituloch. V januári prinesie premiéru Hájnikovej ženy v dramatizácii Kamila Žižku a pripravujú aj hru Jánošík, Jánošík, Jánošík. To bude tiež také nejaké zaujímavé moderné spracovanie vlastne tej Jánošíkovskej témy, kde sám neviem, ako ten Jánošík bude vlastne vyzerať. Možno tých Jánošíkov tam bude viac. A budeme sa na to pozerať z toho historického, aj z toho súčasného pohľadu, a ten názor sa tam nejak uvidíme, čo z toho všetko vlastne vznikne. Takže ja pozývam divákov a majú sa na čo tešiť.